Odvážne nové satelitné snímky z Iránu. Toto sú snímky jadrového zariadenia Fordo dnes, niekoľko dní potom, čo Spojené štáty silno bombardovali. Na niektorých sú vidieť bagre pri vchodoch do tunelov a ďalšie. Zatiaľ čo čakáme na ďalšie posúdenie škôd spôsobených zariadeniam, prezident Trump dnes povedal, že by určite zvážil bombardovanie iránskych jadrových zariadení, ak by to považoval za potrebné. Tieto komentáre predniesol v čase, keď členovia kongresu dostali utajovaný briefing o amerických útokoch na Irán. CNN sa po briefingu rozprávala s niekoľkými členmi. Je vážne poškodené. Áno, bola odstránená obohacovacia kapacita a kapacity. Znepokojuje vás, kde by sa ten urán mohol nachádzať? Pokiaľ viem, je tam stále. Ako by som povedal, je to značný neúspech. A to bola autorská, spoľahlivá správa z pôvej ruky, ktorá sa líši od uniknutej predbežnej správy s nízkou dôverou. Bol som veľmi sklamaný, že sme sa dozvedeli veľmi málo o vysokých počiatočných zásobách vysoko obohateného uránu. Veľmi prehnane optimistický obraz toho, čo sa touto misiou podarilo a čo nie. Skoro ľutujem, že som išiel na tento briefing, pretože takmer všetko, čo tam je verejne dostupné. 1 hodina 16 minút teraz sa ku mne nepridal žiadny demokratický kongresman z Massachusetts, veterán americkej námornej pechoty J.G. Iconoclast. Pán kongresman, samozrejme, to je všetko, čo môžete povedať o utajovanom briefingu, ale kde vás to zastavilo v hodnotení súčasných jadrových schopností Iránu? Anderson. Dobrý večer. Ďakujem, že si ma prijal Lomka A. Sú tam dva rozmery, ktoré hrajú rolu. Existujú schopnosti a zámer, a to ako pred, tak aj po tomto krátkom oznámení. Myslím si, že iránske schopnosti sú výrazne znížené, nielen ich schopnosť obohacovať urán, ale aj ich schopnosť vyzbrojiť tento urán a možno najdôležitejšie, ich schopnosť protivzdušnej obrany, pretože pokiaľ sú nahý pred Izraelom a americkým letectvem, nemôžu nič urobiť. Myslím tým, že nemôžu odpratať tie sútiny. Nemôžu sa pokúsiť o rekonštrukciu metalizačných závodov bez toho, aby Izrael alebo Spojené štáty opäť pokosili trávnik. Neistejšia otázka sa týka ich zámeru. A práve tu bude kritická donúcovacia diplomacia, keďže ich máme teraz v najslabšej pozícii za posledné 30 ročia. Privete ich na rokovania s jednou otvorenou rukou a jednou zaťatou pesťou a dohodnite sa na dohode, ktorá zabezpečí dlhodobý status žiadneho programu jadrových zbraní a žiadne financovanie zástupného terorizmu. 2 hodiny 43 minút, ako vážne si myslíte, že to administratíva myslí s rokovaniami? Prezident sa nedávno verejne vyjadril, pričom sa zdalo, že je dosť nejednoznačný, či je dohoda potrebná alebo nie. Neviem, či sa tým snažil nerobiť nejaké strategické rozhodnutia, možno to povedal. Ale zaujímalo by ma, čo si myslíte, že v zahraničnej politike sme sa všetci naučili stámiť prezidenta a sledovať jeho akcie, namiesto toho, aby sme čítali tweety. A myslím si, že administratíva by chcela viesť rokovania Myslím si, že administratíva chce tiež vidieť rokovania medzi Izraelom a Saudskou Arábiou o rozšírení Abrahámových dohôd a dosiahnutí riešenia konfliktu v Gaze. A tieto dve otázky spolu súvisia. Čo si myslíte, že sa musí stať, aby sa mohlo začať rokovať? Myslím, že sa zdá, že musí existovať nejaký rámec, nejaká dohoda, aby sa inšpektori mohli pozrieť na tieto lokality a získať tak predstavu. Myslím tým, ste si istý Lomka A, že všetok ten obohatený urán je zakopaný pod zemou, ako Biely dom naznačuje alebo verí? Nie som si istý, či Biely dom verí, že všetok obohatený urán je pochovaný pod zemou. 3 hodiny 58 minút myslím si, že je celkom dobre známe, že časť tohto obohateného uránu by sa dala premiestniť. Ale pamätajte, že 60% neznamená zbrane 9. stupňa. Taktiež to neznamená, že to znamená vyzbrojiť býka. A Irán má pred sebou ešte dlhú cestu, aby sa k tomu dostal. Ako som povedal, veľká časť tejto infraštruktúry bola zničená. Myslím si, že pri týchto rokovaniach musíte začať tým, že sa na to pozriete z perspektívy Iránu. Jednou z pôvých vecí, ktoré si počas výcviku vojenských dôstojníkov uvedomíte, je mapa okolia. 7. októbra 2023 Irán zrušil jednu z Abrahámových dohôd. Izrael obklúčilo 6 teroristických armád a Čína vyvážala ropu obchádzajúc sankcie. Irán sa cítil dosť silný a bíčí. Presuňme sa vpred do dneška. Izrael zlikvidoval 4 zo 6 teroristických skupín, ďalšie 2 boli v úzkých. Izrael a Saudská Arábia opäť rokujú. A iránska armáda bola na svetovej scéne zahambená. A ako som povedal, jeho protivzdušná obrana bola zničená, čo ho robí neuveriteľne zraniteľným. Takže musíme pochopiť, že z pohľadu Iránu, z pohľadu ajatoláhov, sú momentálne slabí.
Teraz je čas zapojiť sa do donúcovacej diplomacie a dosiahnuť dlhšiu a silnejšiu verziu ECPO, kde, ako ste povedali, budete mať inšpekcie na mieste, ale tiež, a to je kľúčové, dohodu, že nebudú mať žiadne z týchto teroristických síl v Libanone, v Gejz, v Sýrii, Iraku a Jemene, pretože ak to urobia, sankcionujeme ich vývoz ropy alebo skutočne zaútočíme na ich polia. Pán kongresman, vážim si váš príspevok. Ďakujem veľmi pekne. Teraz Outfront, Robert Kelly. 5 hodín 27 minút pôsobil ako hlavný jadrový inšpektor Medzinárodnej agentúry pre atómovú energiu v Iraku a viac ako 20 rokov študoval a pracoval na iránskom jadrovom programe. Takže, Robert, o tom, čo vidíme na týchto obrázkoch, vieš viac, ako Trump dnes večer povedal, že Iránci pred útokmi nepremiestnili žiadny obohatený urán. To sme od nikoho iného z administratívy nepočuli. Ale on hovorí, že to nepresunuli, pretože je to príliš ťažké a príliš ťažké na to. Ale dnes ste nám poslali obrázok z diania v Iráne, ktorý podľa vás podkopáva Trumpov. C. Môžete nám povedať, na čo presne sa tu pozeráme? Áno. To, na čo sa pozeráte, je kontajner A5B, ktorý sa používa na zhromažďovanie vysoko obohateného UF6. Do jedného z týchto kontajnerov nemôžete vložiť veľa materiálu, inak budete mať kritický bod. To je celý základ jadrovej bomby, dať dokopy dostatok materiálu. Dostanete výbuch. Takže tieto kontajnery pojmú maximálne 25,000 kilogramov. Nie sú veľmi ťažké. Všimnete si, že nádoba má 2 rukovete a môže ju zdvihnúť jedna osoba. Ak nie sú veľmi silné, budete mať 2 ľudí a rukovete sú tam na to, aby sa 2 ľudia odviezli v aute a odviezli na motorke. Nie je to také veľké. Takže nechápem, prečo sa to vykresľuje ako príliš. Ak vám môžem uviesť analógiu, keby som mal kohútik, z ktorého by kvapkala voda, čo sa deje na konci kaskády. Fordo. Nedal by si pod to obrovskú nádrž. Dali by ste tam jednu z tých malých nádob, vedro, a keď by sa vedro naplnilo, odložili by ste ho z cesty a dali by ste tam ďalšie vedro. A tak nie sú veľmi ťažké a odnesiete si ich preč. Robia to už 6 rokov. 4 roky. Prepáčte. A tak si stále berú vedro. A tiež, myslím, že to, čo chápeme, je 440 kg, ktoré majú, ak to vydelíte 25 kg, povedali ste, že by sa to zmestilo do jedného z nich, ale ak som mal správne výpočty, potom ich potrebujete. Len 18, len aby ste presunuli množstvo, ktoré my. Je to tak? Správne. Dobre. Takže, aby som to zdôraznil, dobre, to samozrejme nastoľuje celú otázku, či to niekam presunuli, čo je samozrejme kľúčové pre prestavbu programu. A teraz tieto nové satelitné snímky, ktoré tu dnes večer máme na CNN, Robert, ukazujú bagre a iné vozidlá vo Fordove, to je silne opevnená základňa, kde, ako vieme, bol jadrový materiál uložený v bunkroch hlboko pod horou. Na týchto obrázkoch vidíte veľa významu. Konkrétne sa tu môžeme pozrieť na dáhú bielu budovu, ktorá sa zdá byť nedotknutá. A USA si to samozrejme vybrali veľmi starostlivo. Tento nebol. Prečo ťa zaujal? A čo vidíte na týchto bagroch a iných dáhých budovách v jednej z dáhých bielých budov vedľa vyhorenej budovy? To je parkovisko, krytie pre ľudí, aby mohli parkovať vo farbe svojich áut v horúcom letnom soľku. Ďalšou veľkou budovou je teraz budova, ktorá bude obsahovať vzduchotechniku na chladiacu vodu a veci, ktoré sa musia čerpať dole. Máte tam bežiacich 3000 centrifúg. Spotrebúvajú megawaty energie. Musíte odviesť to teplo. Takže budete mať chladiacu vodu, klimatizáciu, špeciálne elektrické stroje, aby ste sa uistili, že prichádzajúca elektrina je čistá. Na to je tá budova. Takže keď ste spomenuli, že sa tam veľa deje, prekvapuje ma, čo sa tam nedeje, že tá budova zostala nedotknutá. To je kľúčová budova podpory. A mimochodom, jedna budova bola postavená odkedy tam boli Američania. Takže ak to bolo vyhodené do vzduchu odkedy tam boli USA, predpokladám, že je to tak? Môžem sa vás len opýtať, či tá dáhá budova existuje nejaký dôvod, prečo by ju nechali zámerne? Myslím tým, že by nechceli nejaký národný jadrový reaktor. Takže by ste to nechali tak? Alebo si myslíte, že tam pôjdu a budú v tom pokračovať, alebo že Izrael to bude pokračovať a zničí to? Neočakávam, že to bude v určitom okamihu zničené. Ak sa vrátite späť do Natanzu, tú istú budovu nechali.
Takže si myslím, že tam niekto urobil rozhodnutie, že sa zbavíme centrifúg a nebudeme sa musieť starať o chladiacu vodu a klimatizáciu. Ak sa zbavíme samotných centrifúg, musí tam byť aj lo. Ale ak sa chystáme zrušiť celý program, tá budova je veľmi a len ma prekvapuje,